Zdravím vás, opäť na svetu kanáli Chlapec z dediny. Tak idem vám ukázať také menšie rady, jak predísť problémom s mazaním reťazy, lebo aktuálne začína vytapacia sezóna, čiže veľa z vás ide oprašiť pílky, takže vám idem ukázať takú menšiu fintu, jak tomuto predísť a hlavne jak si neodiebať nielen čerpadlo, ale aj šnek čerpadla. A toto sú také položky, ktoré sú nie eurovké. Keď máte štýlky, takže tam si pripojíte okolo tak 50 € minimálne. A tento nie je zručný, tak to ani dole nedá. Takže idem vám to ukázať, že jak tomu predísť. No, tak vám idem ukázať, že jak zistiť, či vám funguje mazání, keď ste pílili pred minulým rokom a teraz sa rozhodli, že idete píliť znovu. Chytíte takto reťaz a skúste potočiť. Keď vám spraví reťaz toto, že nepôjde potočiť, tak tým pádom, ak máte bubon spojený so šnekom, čo šnek poháňa čerpadlo, tak tým pádom nepotočíte z reťazu. Keď vám to povie takto ľahúčko potočiť, ak nie, tak čerpadlo máte OK. Keď vám to potočiť nepôjde, tak je tam veľká šanca, že ten olej vám tam stúhol a v podstate zablokoval čerpadlo. Tým pádom musíte spraviť takú vec, že rozebrať, vyťahnuť ven čerpadlo a dať ho do niečoho, aby vám ten olej rozežralo, ale nie do nejakej silnej chémie, aby vám tam sú gumičky v tom čerpadli, aby vám aj ten nerozežralo. Takže toto sú také moje poznatky. Čiže môžeme chytiť reťaz a potočte. Keď vám to pôjde potočiť, tak čerpadlo máte v pohode, môžete veselo štartovať. Ale keď vám to potočiť nepôjde, tak ak to vy naštartujete, samozrejme o toto potočí, tak si odjebete jak šnek, tak aj čerpadlo. A môžete si kupovať nové. Takže len aby ste vedeli. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, takže poprosím odber, lajčik, zdieľajte, nech to veľa ľudí vidí a uvidíme sa pri niečom ďalšom. Ja vám sa jednu pričom, asi by tej stík ešte raz som už skúšal štartovať a tá ani blav nespravila. Takže ideme hľadať, je problém. Zatiaľ. Čaute.